Anton Šarišský a Peter Bulo. Všetkých aktérov zápasu teda poznáme, no a môže sa začať rozkokom medzi Grazulisom a Fusekom. Zápas 24. kola Typos SBL. Ako prvá bude útočiť domáca Nitra v bielom-modrej kombinácii. Svit v tmavo-modrých dresoch. V prvom polčase sa teda bráni ako prvý, respektíve v prvej štvrtine hneď Kobe Langley ide do koša a dáva prvé body. Basketbalista, ktorý absolvuje iba svoj tretí zápas v drese Blue Wings, kedy prišiel z Turecka, pridal sa k svojmu bratovi Keyshonovi, vytvoril tak bratskú dvojicu. Obaja si už spolu zahrali na škole. Teraz teda opäť hrajú v jednom tíme. Toto je Rožánek na opačnej strane. Tradičná opora Svitu, no ale za 8 sekúnd Rožánek neprešiel na súperovú polovicu, takže hneď je z toho zbytočná strata Svitu na úvod stretnutia. To určite nepoteší Olega Meleščenka, ktorého tam vidíte. Je to súboj dvoch skúsených trénerov, ktorí majú odtrénované toho naozaj dosť v slovenskej najvyššej basketbalovej súťaži. Hodenie na Fuseka, ten sa zavesil na obruč. Nitra vedie 4-0 po jeho smeči. Budeme zvedaví, ako sa dnes Svit vysporiada aj s obranou podkošového priestoru. Tam to bude mať na starosti Grazulis proti Fusekovi. Práve teraz tu mohol byť súboj týchto dvoch, ale namiesto toho je z toho prihrávka za perimeter, odkiaľ pálil Wilcox, ale veľmi nepresne a opäť výborná prihrávka Kobeho Langleyho, tentoraz na Belikova a Blue Wings vedú veľmi rýchlo, už 6-0. Tak to je štart, aký si predstavoval Krunoslav Krajinovič po tých spomínaných prehrách. Pred týmto zápasom chcel od svojho týmu vidieť tú správnu odozvu a v úvodných minútach, alebo lepšie povedané sekundách sa jej aj dočkal. No a toto je opäť lopta, ktorá bude patriť Nitre. Tu ešte raz ten smeč Fuseka. Dnes tréner domácich Krunoslav Krajinovič pošle iba z lavičky, pravdepodobne do hry O'Bannona, to je trochu prekvapenie. O'Bannon nie je zvyknutý úplne naskakovať do zápasov z lavičky, uvidíme, ako sa s tým vysporiada. Pripravený samozrejme aj veterán Milan Žiak, Gergely či Foltín, týchto hráčov by sme mali vidieť, ale Nitra pokračuje v tom výbornom štarte. Trojka, po ktorej vedie už 9-0. No a Oleg Meleščenko necháva ešte svojich na palubovke, uvidíme ako dlho. Pretože toto nie je ideálny začiatok pre Svit. Práve naopak. Rožánek ide pod kôš. On napokon vystrelil, nebol tam faul, dobrá obrana v podaní Kobeho Langleyho. A jeho brat je faulovaný v tranzícii. Práve obrana je najsilnejšou stránkou Kobeho Langleyho, rozohrávača Nitry Blue Wings. S takou vizitkou prišiel aj do Typos SBL. Dnes teda neregistrujeme také väčšie absencie na jednej či druhej strane. Svit má k dispozícii prakticky všetkých legionárov. Je tam Wilcox, je tam Turner, na lavičke Bledson. Ten takisto ešte je relatívne novou tvárou v drese Iskry. Toto je Kobe Langley. Keyshawn bude páliť za 3 body, tomu v poslednom čase išlo a potvrdzuje to. 12-0 a teraz už si oddychový čas Oleg Meleščenko vyberá. Naozaj no ale to neznamená, že Iskra to zabalí s tým bojom o 8. priečku, ktorá zaručuje účasť v play-off. Tak uvidíme, čo ten oddychový čas urobí s hostiami. No, Rožánek mal čo robiť, aby to vôbec stihol. Nitra vysunula obranu až na súperovú polovicu a zdá sa, že tam bol faul. Najprv som si myslel, či to opäť hostia náhodou nestihli s prechodom cez súperovú polovicu, ale pískaný je faul domácich. No ale mali teraz hráči Svitu čo robiť, aby sa dostali spod toho celokurtového alebo celopalubovkového pressingu. Rožánek opäť pod tlakom, Grazulis pod košom, nedočká sa Svit zatiaľ prvých bodov, doskočil Keyshawn Langley. Teraz
Teraz dobre, ale v obrane zapracoval Šimon Turza. Ten je spoločne s Rožánkom jednoznačnou oporou, čo sa týka slovenských hráčov v drese Svitu. O Turzovi to platí už niekoľko sezón. Samozrejme, Rožanek je takisto dobre známy fanúšikom na Slovensku. Aj reprezentačný rozohrávač s výbornou streleckou rukou. No ale dnes to zatiaľ nepadá ani jemu, ani nikomu. V drese Iskry stále čaká hostujúci tým na prvé body. Viac ako 3 minúty. No a opäť Nitra vysúva defenzívu, je tam dvojica Langleyovcov. To je veľmi nepríjemný dvojzáprach a teraz vlastne donútili Rožánka k strate. Dobre zapracoval Belikov, Kobe Langley za 3. Už to mohlo byť 15-0, ešte útočný doskok. Fusek nečakal tú prihrávku, ale zachytil loptu. To bola ťažká situácia, kedy Fusek chcel prihrať Belikovovi. Kishon Langley páli za 3. To bola ale ťažká pozícia. Teraz už Rožánek má doskok. No ale Nitra je extrémne namotivovaná, vybehla na súpera. A v úvodných minútach je jasne lepšia. Oleg Meleščenko reaguje prvým striedaním. Xavier Bledson sa dostane do hry s číslom 0. Ale Svit sa čo najskôr potrebuje chytiť, pretože Nitra mu môže hneď v úvode odskočiť. Už teraz je to dvojciferný náskok. Ešte ale nemusia hostia úplne panikáriť. Potrebujú ale skórovať. Rožánek je ďaleko od koša, výborne ho bráni Kobe Langley. Rožánek musel voliť ťažkú trojku. Ešte útočný doskok Grazulisa a Bledson za 3. Ani toto Svit nepremenil. Úplne voľná strela. A tak domáci môžu ísť opäť dopredu. Langley, Kishon na Kobeho. A Fusek! To je škoda, že teraz nezasmečoval loptu do koša. Bola by to parádna akcia, ale 2 body z toho nie sú. Svit takmer opäť stratil loptu a až teraz sa mu to v úvodzovkách podarilo. Takže Belikov ide do breaku a z protiútoku dáva ľahké 2 body. Tak toto je nevídaný začiatok. 14-0 pre Nitru Blue Wings v úvodnej štvrtine. Už takmer 5 minút za nami. Iskra už naozaj potrebuje skórovať, aby získala sebavedomie. Grazulis nedal trojku. Je to úplne jeho strela, ale je schopný vystreliť ako moderný pivot aj z diaľky. Čo teraz Holt? Ani on nedal trojku. A nebude tam ani šanca pre Nitru na doskok. Ale viem si predstaviť, že takýto začiatok si predstavoval Krunoslav Krajinovič. Naozaj jednak aj chýbal na lavičke v posledných týždňoch, teda v jednom zápase pre trest. Vtedy ho zastúpil Martin Blaho a jeho asistenti. A vzhľadom na tie neuspokojivé výsledky v posledných zápasoch práve takto chcela Nitra na supera určite vyletieť a to sa jej podarilo. A opäť nedorozumenie Grazulisa s Turnerom. Oleg Meleščenko musí byť zúfalý z tohto úvodu, ešte tam upokojuje svojich hráčov, pretože tí sú mimoriadne nervózni. No a dostávajú sa už do ťažkej situácie. Na palubovke medzi tým je spomínaný O'Bannon s číslom 25 a takisto je tam Marek Foltín. Ten je teraz v rohu ihriska. Žiak je takisto už na palubovke. Fusek! Eliup na linke Belikov Fusek. Pekná akcia. Nitra vedie 16-0. Tak veľa takýchto zápasov sme nevideli v tejto sezóne. Že by tým takto dlho neskóroval. Na palubovke už sú aj ďalší striedajúci hráči na strane hostí. Je tam Lukáš Jendrichovský. Konečne Svit skóruje. Trvalo to takmer 6 minút. Toto sú prvé 2 body. Až 8. strela sa ujala. O'Bannon, toto je ťažká dvojka, ale americký mohutný podkošový hráč, krídlo vysoké skóruje a opäť zvyšuje náskok Nitry. To teraz ukáže Jendrichovský. Skoro sa dostal na palubovku.
určite Oleg Melevčenko nechcel príliš otáľať ani so stiahnutím legionárov, pretože tým sa vôbec nedarí. To ešte raz ten jediný zatiaľ kôš hostí Turnera a potom odpoveď O'Bannona. Naozaj je to súboj tímov, ktoré nie sú momentálne v dobrom rozpoložení. Obaja súperi mohli vnímať dnešný zápas ako šancu opäť sa naštartovať k lepším výkonom. Zatiaľ sa to darí domácim. Bledson ešte prihral, ale opäť je tam nedorozumenie. Turza je späť na palubovke, iba krátko bol na lavičke. Oleg Melevčenko posiela do hry aj Harabina teraz. No skúšať, čo môže. Skúsený tréner. Bývalý tréner aj našej reprezentácie. Oleg Melevčenko. Ale zatiaľ hľadá tú ideálnu zostavu v úvode stretnutia. Nitra výrazne odskočila. Na palubovke už je aj s číslom 13 na domácej strane Adam Galko. Takže vidíme aj viaceré mladé tváre. Hneď v úvodnej štvrtine, to je určite pozitívny signál. Zastavený rýchly protiútok Turnera. Svitu chýba vyslovený strelecký líder v tejto sezóne. Wilcox má priemer takmer 13 bodov na jedno stretnutie, čo nie je až tak veľa a stačí to na najlepšiu pozíciu v tíme, čo sa týka strelcov. Na doskoku exceluje Jaden Turner, na krídlo je naozaj skvele doskakujúcim hráčom. No ale jednoducho najmä na rozohrávke Svitu chýba momentálne ten správny hráč. To budú trestné hody pre Xaviera Bledsona. Teda môže zaznamenať ďalšie body, ale bude ich určite málo v prvej štvrtine, o tom už nie je pochyb. Znížené na 4:18 z pohľadu hostí. Samozrejme Svitu dnes chýba Jalen Benjamin. To je ešte potrebné pripomenúť, aj keď som v úvode povedal, že tých absencií nie je veľa, tak naozaj tou najväčšou určite rozohrávať Svitu. A on je samozrejme aj lepší v počte nastrelených bodov na jedno stretnutie ako spomínaný Wilcox. A práve pri jeho absencii má Svit aj v obrane veľké problémy v prvej štvrtine. Predsa len taktovku na rozohrávke musel prevziať dnes Rožánek a samozrejme sa to bude týkať aj ďalších hráčov. No a zatiaľ to Svitu príliš nesvedčí, aj tých strát je veľa, to je takisto úloha rozohrávača. Celkovo už 5 stratených lôb za prvú štvrtinu a len 4 body. Nitra výrazne odskočila. Gergely, ten je takisto už na palubovke s číslom 17 na domácej strane. Strela Žiaka z rohu, ešte sa podarilo domácim vybojovať útočný doskok, ani Foltínovi to nepadlo. No ale tá lopta padla do koša. To bolo kuriózne, ale 2 body nemôžu platiť, pretože lopta vlastne už sa dotkla toho zariadenia koša. Takže pochopiteľne už patrila lopta Svitu. Ale kuriózny moment. No
bez Jelena Benjamina samozrejme aj Jendrikovský dostáva viac šancí. Odohral 3,5 minúty, teraz stráca už 6. loptu pre Svit. Alebo teda 6. loptu Svitu. Na polobovke je už aj Julius Matušek, ďalší mladý basketbalista číslom 15. Dnes sa musí teda Oleg Meleščenko popasovať trochu s inou rotáciou. Momentálne je tam z legionárov iba Tedrick Wilcox. To je na strane domácich Chlupis a ten dáva 2 body. Tak je sympatické, že hneď v úvodnej štvrtine obaja tréneri dávajú priestor aj mladším hráčom. Prvé body pre Martina Chlupisa v zápase. To je strela Turzu. Svit sa predsa len trochu chýta v závere prvej štvrtiny, ale nie je to samozrejme ideálny vstup. To manko je už dosť vysoké. Gergely teraz si odstrčil protihráča a bol to ale napokon útočný faul Ladislava Gergelyho. Lukáš Jendrichovský opäť pod tlakom. Nitra už viackrát využila tú vysunutú defenzívu v prvej štvrtine a zatiaľ jej to aj vychádzalo. Naozaj ten tlak na loptu vedia domáci vyvinúť veľmi dobre. Jendrichovský sa trápi, teraz stratil opäť loptu. Nemá to jednoduché, samozrejme mladý rozohrávač Svitu. Dnes padlo na jeho plecia väčšia zodpovednosť pri absencii Benjamina. Určite si zahrá viac. Benjamina tam nevidím ani na lavičke, takže s týmom necestoval pravdepodobne do Nitry. A Foltína, posledná akcia už asi v prvej štvrtine. Foltín za 2 body a poradil si parádne. Tak to bola štvrtina ako z ríše snov. Od sa najmä Svit vysporiada s ďalším priebehom zápasu, pretože v prvej štvrtine nabral výrazné manko. Je to 18 bodov v prospech Nitry Blue Wings, ktorá vedie 24-6 po prvých 10 minútach. A ani s tým príchodom hráčov z lavičky sa to nezmenilo. Nitra naďalej udávala tempo tomuto zápasu. Svit bude musieť niečo dramaticky zmeniť, ak chce dnes hrať vyrovnaný zápas s Blue Wings, a Grazulis k tomu možno nakročil. Teraz už Svit dlho nečakal na prvé 2 body v štvrtine. Pripomínam ešte raz, že v úvode zápasu takmer 6 minút Svit čakal na prvé body. O'Bannon, tak to je škoda, že to nevyšlo. Ďalší pokus o smäť cez hráča. No teraz Turner si pýtal faul. Ten neprišiel a tak fauluje on na opačnej strane. Tak zaujímavý začiatok druhej štvrtiny. Nitra prichutí. Boli tam už viaceré pokusy o naozaj akcie hodné highlightov na jednej, teda najmä pod košom Svitu. Ten eliub na Fuseka, ktorý napokon neskončil košom, a teraz takisto pokus o smäť cez hráča od O'Bannona. Ale svedčí to o tej pohode, s akou Nitra dnes nastúpila do duelu. No ale v druhej štvrtine by to mohol byť pre zmenu Svit, kto sa v ofenzíve prebudí. Wilcox si pýtal ešte faul. Tie 2 body ale samozrejme platia. Hneď je to veselšie z pohľadu Iskry. Samozrejme nemôžeme hosti odpísať aj pri absencii Benjamina a tej veľmi zlej prvej štvrtine. Vieme, že v basketbale niekedy stačí málo. Niekoľko premenených strel na jednej a zahodených na druhej strane. A to bol faul brániaceho hráča pri boji o doskok, takže Holt bude vhadzovať. Zatiaľ teda Svit vedie 4-0 v tejto štvrtine. Bobby Langley.
Ten hral takisto výborných prvých 10 minút. Teda nebol samozrejme celý čas na palubovke. To je obľúbená strela Ubenona z odskoku, veľmi ťažká, ale Holt zabojovalo do skoka, má ho. A toto si Iskra musí dávať veľký pozor. Nitra disponuje hráčmi, ktorí sú, alebo vedia byť na doskoku nepríjemní, najmä teda Fusek, samozrejme aj Ubenon. Toto je faul pri strelbe za 3 body. Takže uvidíme 3 trestné hody Kobeho Langleyho. Ten má už na konte 5 bodov a 3 asistencie. 2 z nich minimálne boli naozaj parádne. No, vedenie Nitry malo už dlhšie záujem o Kobeho Langleyho podľa dostupných informácií. Chcelo ho opäť spojiť s bratom. Napokon si počkalo až vlastne približne do druhej polovice sezóny, ale predsa sa podarilo v Nitre spojiť bratské duo. No a zdá sa, že zápas od zápasu je to lepšie a lepšie. Keishon a Kobe si zjavne na palubovke rozumejú. Nitra teda opäť vedie výraznejším rozdielom. Rožánek rýchlo rozohral. Svit to samozrejme môže aj takto vymýšľať pri tej vysunutej obrane súpera. Je to pochopiteľne risk, ak tú loptu nezískate, alebo aspoň súpera dostanete pod obrovský tlak, tak riskujete samozrejme voľných hráčov pod košom. Aj preto Rožanek volil tú dlhú prihrávku. Bol tam ale faul, takže akcia pokračuje. Turner dáva trojku. Vôbec prvá presná strela z diaľky od Iskry Svit. Až 6. pokus za 3 body padol do koša. Kobe Langley. Holt bude páliť takisto za 3 body. Doskočil Rožánek. Svit prehráva o 14. Šimon Turza. Po ňom opäť Rožánek. Dnes zatiaľ čaká na prvé body. A Grazulisovi teraz ale pekne prihral. Naozaj pri tej absencii Benjamina Svit potrebuje viac bodov od Rožánka. On by mal byť tým správnym lídrom v týchto chvíľach. Keď už nie strelecký, tak aspoň takto. To je trojka na opačnej strane. Holt sa na druhýkrát už presadil. Aj pre ňo prvé body v zápase. Wilcox. Pôjde dovnútra cez O'Bannona, napokon áno. A urobil to parádne. Akcia end one, kôš s faulom. A môže z toho byť aj tretí bod pre Tedricka Wilcoxa. Dostal sa na 4 body. No, predsa len to sebavedomie pri zakončení je vyššie na strane hostí. V porovnaní s prvou štvrtinou je to odlišný výkon. Ale Nitra si udržuje ten náskok. Do hry sa vrátil Fusek. Wilcox úspešne trestným hodom kompletizuje trojbodovú akciu. Dopredu ide Kobe Langley. Nebol tam faul. Kobe Langley tak dá ľahké 2 body. Teraz tam sa Turza hlásil o ten faul. Rozhodca neprerušil hru. No a potom tam mal Američan otvorenú cestu až do koša. No čo sa teraz udialo? Asi rozhodcovský oddychový čas. Každopádne útočí Svit. Opäť dlhá prihrávka na Turzu. Ten mal čo robiť, aby ju spracoval. Rožánek proti Holtovi. Teraz sa mu tam ukázal Turner, ktorý podslone strieľa za 3 body. A dáva. Druhá trojka pre Jadena Turnera. 8 bodov na jeho konte. Zatiaľ má 100% streľbu tento Američan.
No a Svit prehráva už iba o 11 v úvodzovkách. Louter Kobeho Langleyho, ten hrá dnes výborný zápas. No a Svit naďalej mohol doplatiť na stratu opäť. Hold ukazuje, že sa lopty nedotkol. Počkáme si na výrok rozhodcu, ten bol k tomu najbližšie, ale nezmení sa ten verdikt, že lopta patrí Svitu. Rožánek opäť si musí dať pozor na vyhodnenie lopty. No nebyť tých strát Svitu, ktorých je už 8. Mohol by to byť vyrovnanejší zápas, pekne to urobil opäť Turner o dosku. No a Krunoslav Krajnovič už si vyberá timeout, pretože v obrane to začína trochu haprovať domácim. A necelých 6 minút pred koncom druhej štvrtiny. Svit stále prehráva v Nitre 11-bodovým rozdielom, ale v porovnaní s prvou štvrtinou je to úplne iný tím. Na hostujúcej strane Nitra naďalej má v rukách solidný náskok, ale určite nemôže zaspať. Kobe Langley, dobrý pohyb lopty, Holt sa jej zbavil v prospech rozohrávača a Kobe Langley už má na konte 12 bodov, toto bola jeho druhá trojka. No a dovolím si tvrdiť už teraz, že je to najlepší zápas Kobeho Langleyho v drese Nitry. Jeho tretí. A dnes naozaj patrí k najlepším hráčom na palubovke, ak nie je vôbec najlepší. Tak Nitra po timeoute dáva rýchlo 5 bodov. Ďalší výborný protiútok a zrejme Oleg Meleščenko si vyžiadal oddychový čas, takže v krátkom slede obe lavičky. Stačili dva vydarené útoky a Nitra opäť pohodlne vedie. Preto si Oleg Melečenko vyberal oddychový čas. Svit nehrá zle v druhej štvrtine, ale opäť tam mal výpadok, blok od Belikova. Pekne si teraz počkal na tú donášku a o dosku. Ktorú zablokoval ešte má ale Svit. 15 sekúnd v tomto útoku. Rožánek opäť nemá komu a nestihol to tento raz už. Za 5 sekúnd nevyhodil loptu spoza koša. Je z toho ďalšia strata Svitu. To je zatiaľ veľký problém pre hostí. Už 9. stratená lopta Nitra. Tá ich má 3. Kobe Langley. Tento raz hľadal Fuseka vo vzduchu, dúfal, že tam niekde bude vo výskoku. Wilcox na opačnej strane, Poľaký skóruje. Nitra si takéto straty tiež nemôže dovoliť, samozrejme. V obrane potom prepadne. Svit rád hrá rýchly basketbal. Platí to už dlhé roky, že sa tlačí do rýchlych protiútokov. Aj teraz Rožánek môže zaútočiť, ale domáci sa vrátili v tejto chvíli výborne. Získané asi kroky Rožánkovi. S stratenými loptami to nepôjde. S prípadným návratom do zápasu Iskry. Do hry sa opäť chystá Lukáš Jindrikovský. Odohral zatiaľ necelých 5 minút. Pripomeňme ešte raz, že zaskakuje aj on na rozohrávke za Benjamina, ktorý dnes nie je na súpiske. Najlepší strelec Svitu určite citeľne chýba. Ale je to priestor samozrejme pre iných, aby zažiarili. Aj Krunoslav Krajnovič poslal do hry opäť Foltína. Pekná spolupráca. Holt smečuje. Opäť je to 16. Bledson trochu so šťastím spracoval tú loptu. Jendrichovský je stále pod tlakom, zdvojujú ho domáci. Teraz si s tým ale dobre poradil a z
jeho práce aj potom z práce spoluhráčov ťaží strelou zo strednej vzdialenosti z krídla Wilcox. Svid už predsa len našiel rytmus v ofenzíve, teraz aj dobre zapracoval v obrane a získal loptu. Turner má tam Grazulisa, ale išiel do koša sám a dáva. A opäť je to kôš s faulom. Jaden Turner na seba berie zodpovednosť pri absencii svojho krajana. Dnes už má na konte 12 bodov a výbornú streľbu, 5 z 5 z poľa. Ešte aj 4 doskoky, to som spomínal hneď v úvode, že Turner je mimoriadne dobre atleticky vybavený a teraz ešte aj získal loptu. Tu stratil Fusek. Tak v závere prvého polčasu samozrejme Svid ešte chce využiť tú chvíľkovú akoby nekoncentrovanosť Nitry. Boli tam aj nejaké straty, premenené aj ťažšie strely, toto je jedna z nich. Turnerovi ale do koša nepadla. Tento bral ako taký pokus darma, ale opäť vybojoval loptu Turner. A Wilcox nedá ešte na dvakrát ani teraz. To je škoda pre hostí. Ale Nitra si tam nedala pozor. Momentálne sú hostia bojovnejší. Hrajú s väčšou energiou. To je faul ešte v zárodku akcie. Ale je to zatiaľ pomerne čistý zápas, veľa faulov nevidíme. Ešte z toho nebudú trestné hody, z boku vhadzuje Holt. No, Fuseková prihrávka na Holta bola takmer vystihnutá Turnerom. Obraclo na Fuseka, Foltín za 3 body. No a Grazulis mal čo robiť, aby teraz doskočil pred Fusekom loptu. Fauluje Milan Žiak. Späť do hry sa vráti Keishon Langley. Momentálne teda iba jeden zo súrodeneckej dvojice na palobovke. Predsa len, keď nie je Kobe Langley na ihrisku, tak je to o niečo horšie s tou rozohrávkou Nitry. Aj keď Foltín takisto nepodáva vôbec zlý výkon v prvom polčase. Wilcox síce vyskočil, ale bez lopty. Jeho tým však zostane v útoku, ešte má 7 sekúnd a nejaké drobné. Svid je ale teraz v dobrom rozpoložení, mohol by to využiť na ďalšie skresanie náskoku. Bledson ale pravdepodobne o vlastnú nohu teraz porazil loptu do autu. Teda nevyužil príležitosť, čo teraz ukáže Marek Foltín. Adam Langley. Takisto takmer prišiel o loptu, aj so šťastím, ale pri nej Nitra zostala. Má ešte 5,5 sekundy. No, vyzerá to, že si ten útok bude chcieť Krunoslav Krajinovič a spol pripraviť počas oddychového času. Nitra vhadzuje necelé 2 minúty pred koncom prvého polčasu. Keishon Langley už nemal veľa času na strelu. Ešte ale útočný doskok a kôš Holta. Svid si teraz nepostrážil podkošový priestor. Neodstavil hráčov a tak inkasuje ďalšie 2 body. V druhej štvrtine už predsa len je to vyrovnanejší basketbal. Svid v nej vyhráva 23-19, ale stačí to iba na skresanie náskoku súpera.
Letson. A to bude strelecký faul. Takže Američan bude strieľať 2 trestné hody. Xavier Bledson dnes trojbodový, zatiaľ ešte nedal kôš z poľa. Iba trestné hody premieňa a ďalej to platí. Ešte si tam niečo vysvetľuje Krunoslav Krajnovič s rozhodkyňou Veronikou Obertovou. Premenia teda oba trestné hody Američan a opäť znižuje. Svit by rád určite išiel do šatne s jednociferným mankom. Stále sa to môže podariť, ale útočia domáci. Poltín možno preváhal vhodný moment na strelu. Langley ide odvážne a ešte Fusek dopichol loptu. Opäť dominancia domácich na doskoku. To ale pomerne vyrovnané v tejto štatistike 16-14. Ale na útočné doskoky predsa len má Svit o niečo väčšiu prevahu, má Nitra väčšiu prevahu. Jindrichovský sa zbavil teraz Poltína, prebral ho Holt. Wilcox. Bledson ešte to vyriešil prihrávku na Turnera. Lopta sa dostala až k Jindrichovskému. Ďalší útočný doskok. Turner zablokovaný Fusekom a Holtom. A ešte môžu ísť Blue Wings dopredu v závere prvého polčasu. Nebol to faul na Langleyho a loptu bude mať Svit. To sa dalo určite vyriešiť lepšie z pohľadu domácich. A zrejme už čas iba na jednu strelu. Svit má 22,5 sekundy. Langley odišiel na lavičku, namiesto neho sa vrátil jeho brat Kobe. No a uvidíme, či Svit naozaj bude hrať na poslednú strelu, ale dávalo by to samozrejme veľký zmysel. A tak Wilcox predal loptu Turnerovi. Grazulis pekne nafintoval Belikova, ešte môže zakončiť, stále má Svit čas. A napokon sa to podarilo Grazulisovi, ten doslova dotlačil loptu do koša. Posledné slovo v prvom polčase tak mali hostia, ktorí znížili na 33-45 a za tohto stavu ideme do veľkej prestávky. Podlne o 12 bodov, ale vzhľadom na tú druhú štvrtinu, v ktorej Svit prevzal iniciatívu, ešte nemôžu domáci hovoriť o istom víťazstve. Uvidíme, čo prinesie druhý polčas. Prvú štvrtinu domáci vyhrali vysoko 24-6. Svit sa zmohol na prvé body až na konci 6. minúty. Odtedy ale sa mu začalo dariť v útoku a takisto v defenzíve pôsobil o niečo lepším dojmom. Druhú štvrtinu hostia vyhrali 27-21, no a celkovo teda prehrávajú o 12 bodov. V prvom polčase sa mimoriadne darilo tomuto mužovi, Kobimu Langleymu, ktorý dal 12 bodov, pridal aj 3 asistencie, je najlepším strelcom Nitry. No a na opačnej strane rovnako 12 bodov dal Turner, toto je parádny kôš na úvod druhého polčasu, ktorý zaznamenal Oleksandr Belikov. Ešte raz pripomeňme, že Svit hrá dnes bez Jelena Benjamina. Toto je odpoveď Rožánka. Krunoslav Krajnovič trochu rozhazoval rukami na tou obranou svojho tímu. Predsa len ofenzívny zápas by mohol vyhovovať viac hosťom. Nitre sa darilo
ale vnútiť Iskre svoj štýl basketbalu. Bobby Langley a jeho ťažká trojka, ktorá dokázala vyvinúť tlak na súperovej polovici v prvom polčase. Častokrát vysunula obranu a úspešne donútila Svit k stratám. Bolo ich až 11 v prvých 20 minútach. A ak k tomu prirátame aj tú solidnú streľbu 55% z poľa, tak je z toho dvojciferný náskok v týchto chvíľach. No ale Kobeho Langleyho Svit potrebuje pribrzdiť. Toto je Grazulis. Tomu sa príliš nedarí. Aj keď uzavrel 2 bodmi prvý polčas, tak ich má iba 6 na konte. Toto je ďalšia pekná spolupráca s košom Belikova. Nitra opäť odskakuje. Rožánek, nebol to faul. Pri lopte ale Svit zostane. Samotný Rožánek dal iba 2 body v prvom polčase, streľba z poľa 1-5. Príliš sa k Turnerovi nikto nepridal, Wilcox má 9 bodov. 6 Grazulis a 4 Bledson z lavičky. Ten je opäť na palubovke, veľmi rýchlo ho tam poslal hostujúci tréner. Wilcox, to je ťažká strela, ale premenili ju cez Holta. Ťažko mohol hráč Nitry niečo lepšie urobiť v defenzíve. Z dôvodu druhého polčasu obaja bratia Langleyovci. Najmä Kobe mu to dnes padá do koša, je platný aj v obrane, teraz ale nepremenil strelu. No a lopta išla asi od Turnera, keď sa mu to nepáčilo. Nových 14 sekúnd pre domácich. No a Langley mu sa lopta vyšmykla z rúk. Rožánek, no to trochu zavaňalo krokmi, ale je z toho strata Svitu. Úplne zbytočná, mohli tam ísť hostia do breaku. Takto z toho bola šanca Nitry a trestné hody pre Holta. Budú nasledovať. To bola séria nepresností na jednej a druhej strane. V konečnom zúčtovaní z nej môže ťažiť domáci tím. Svit ale musí také šance využívať, akú pred malou chvíľou poskytol Kobe Langley. Ak sa chcú hostia vrátiť do zápasu. A znova Nitra v tlaku a so ziskom lopty. Aj Fusek sa do toho zapojil. Belikov nafintoval síce Turnera, ten strelu nezablokoval a Fusek dáva trojku. 56-37. Michal Fusek, netradičný strelec z diaľky. Svit prehráva o 19 bodov, to je vôbec najvyšší náskok Nitry v celom zápase. Nevyvíja sa to pre hostí momentálne vôbec dobre, opäť vysunutá obrana. Uvidíme, či sa z toho Svit dostane, ale musí sa ponáhľať Wilcox, stihol to v poslednej sekunde. No, ale samozrejme hostia už nemajú veľa času v útoku. Pekná spolupráca, Turner nedá 2 body a Fusek už tam bol pripravený. Samozrejme aj frustrácia sa vkráda do hry hostí. Oddychový čas Olega Meleščenka v tomto smere môže pomôcť. Ešte stále má Svit čas, ale nevyzerá to na žiaden veľký zvrat v zápase. 1-4 vedie v tejto časti hry Nitra Blue Wings.
Útočí Kobe Langley. O'Bannon. Trošku si odtrčil brániaceho hráča Bledsona a o dosku zakončil presne za 2 body. Už je to viac ako 20 bodov po prvýkrát v zápase. Xavier Bledson má teraz voľnú cestu. Ešte nesebecky prihral voľnému Matúškovi, prepáčte, a pre ňo sú to prvé body v zápase. Julius Matúšek teda skóruje. Môže ísť opäť dopredu, Nitra sa ďaleko nedostala. Wilcox dá ľahké 2 body. Tak opäť hostia s náznakom ešte odporu. Mimochodom pre Matúšeka to pred malou chvíľou bol iba druhý kôš v našej najvyššej súťaži v tejto sezóne. 4 body na jeho konte, trojka Wilcoxa, no a Krunoslav Krajnovič je teraz poriadne rozčúlený, pretože Nitra, ten ťažko vydretý dvojci. V Nitre sa začína 4. štvrtina v zápase domácich Blue Wings proti Svitu. Je to o 12 bodov, 69-57. Tretia štvrtina napokon priniesla nerozhodný výsledok, asi je zaslúžený, 24-24 to bolo. Svit stiahol 21-bodový náskok súpera až na 3 body, no ale potom si zobral slovo Milan Žiak, ktorý dal 3 trojky za pár desiatok sekúnd a kompletne zmenil vývoj zápasu. Možno definitívne v prospech Nitry, ale Wilcox je proti. Ešte si tam pýta faul Američan, ale či sa vráti do obrany. Svit neskladá zbrane, pochopiteľne už ukázal, že sa vie vrátiť do zápasu takisto veľmi rýchlo. Kobe Langley, po ňom Belikov. Má 2 body. Belikov dnes 12 bodový, tradične spoľahlivý výkon tohto hráča. Wilcox našiel predsa len Bledsona, ale toho nepríjemne bránil Langley. Teraz ide Kobe Langley dopredu. Holt a jeho finta nevystrelil, ale za 3 body. Bráni ho Wilcox. Holt nedal o dosku. Svit tak môže ísť opäť do breaku, ale Rožanek to už pribrzdil. Teraz je tam ale nízky hráč na Bledsonovi, ktorý to hneď využil. I on sa rád tlačí pod kôž, viackrát to dnes už ukázal Xavier Bledson. Teraz pôjde strieľať trestné hody. Sean Langley dáva trojku. Dnes sa mu až tak strelecky nedarilo, najmä spoza perimetra. Toto bola jeho druhá trojka z 5 pokusov. Strelbu z poľa má 2-7. Toto boli dôležité body pre Blue Wings. Tí opäť odskakujú. Zmeniť to mohol Grazulis, ale na 2-krát nedal. Čorožánek za 3. Ten už dáva. Drží ešte Svit v hre. 7 bodov pre Rožánka, toto bola jeho iba prvá trojka, až v 4. štvrtine sa presadil tento ostrostrelec.
opačnej strane Kobe Langley. Prihral pod kôš, O'Bannon je faulovaný. Príliš mu nesadol ten výber trénera Krajnoviča, že ho poslal do hry až z lavičky. Zvyknutý na trochu dominantnejšie výkony a viac striel od O'Bannona. Dnes v úvodzovkách iba 4 body od neho. Aj trochu nižšia minutáž, možno to má prsty aj nejaké zranenie, nevieme viac. Každopádne nie je taký výrazný Charles O'Bannon, ako sme zvyknutí na strane Nitry. Ale si polepší presnými hodmi. Turner zhadzuje na Rožánka, ale to nebolo dobré riešenie. Rozohrávač Svitu sa iba za loptou pozrel, ale nedosiahol na ňu. A teraz je tu navyše mismatch. O'Bannon. A Fusek dopikol loptu do koša. Začína to vyzerať so šancami Svitu čoraz horšie. Opäť je to o 14 bodov. No ale ak naozaj Nitra ten zápas zvládne, nechcem predbiehať, tak nie je sporu o tom, čo bol kľúčový moment zápasu, a síce 3 trojky Žiaka v priebehu niekoľkých sekúnd. Teraz ešte Svit bojuje. Ďalší kôš dal Rožánek. Na opačnej strane ďalekonosná trojka nepresná, ale Svit si nedoskočil loptu pod vlastným košom a píka za to. Presné hody budú nasledovať. Vidíte, že aj Wilcox je frustrovaný poriadne. Asi najlepšie vystihuje výkon Svitu dnes slovo nekonzistentný. Sú tam veľmi dobré momenty hostí, kedy je ich plná palubovka, ale sú tam aj veľké výpadky v ofenzíve aj v obrane. Aj preto Nitra celý zápas vlastne neprehrávala. Tak O'Bannon, odkedy som ho spomenul ako neúplne výrazného, tak hrá dôležitú úlohu. Na jeho konte už 8 bodov. Už toho musí mať aj Rožánek plné zuby dnes. Odbehal minúty aj za Benjamina. Bledson. Ešte má 1 sekundu, ale bol tam v obkolesení dvojice hráčov Nitry. A napokon uplynul už limit 24 sekúnd. Wilcox teraz niečo reklamuje, ale bude mu to málo platné. Aj on dnes robí čo môže, 21 bodov dal. Dvojciferný je aj Bledson, 10 bodov, ale strelba iba 2-9. Grazulis 10 bodov, 12 Turner, ale v druhom polčase je úplne nevýrazný, nedal ani bod. No a zo zvyšku hráčov na chvíľu zažiaril Matúšek, dal 2 body. Turza iba 2 body. Tu to nestačí, Fusek smečuje. Nitra sa každým košom približuje k víťazstvu. Ale teraz to dostal. Doslova pretlačil do obruče Bledson. Otázne, či tam nedostal technickú za tú oslavu. Aj si dovolím tvrdiť, že áno. Či už to bola oslava, alebo sa zúrivo obratil na rozhodcu s tým, že chce faul. A to sa už samozrejme história pýtať nebude. Je to bod pre Keeshona Langleyho zadarmo. No a pokiaľ Svit nepredvedie niečo podobné ako v tretej štvrtine, kedy sa bleskovo takisto vrátil do zápasu, tak je
je už o výsledku rozhodnuté, ale uvidíme. Ešte 5 minút pred nami a nejaké drobné. Bobby Langley. Pekne nafintoval Rožánka a dáva 2 body. Nitra opäť vedie o 19, už to bolo o 21. Potom iba o 3 body. A po 3 žiakových trojkách o 12 a teraz už teda je ten rozdiel naozaj dosť komfortný pre domácich. No, vyzerá to na ďalší timeout. Svit neskladá zbrane ani v polovici tretej štvrtiny, napriek tomu, že prehrával už viac ako 20 bodov. Momentálne je to o 14, to by mohlo hosti opäť nakopnúť. Veľmi dobre teraz vycítil Krunoslav Krajinovič, že jeho tým potrebuje oddychový čas. No a Nitra stráca loptu hneď po timeoute. To nie je samozrejme ideálne. Svit to môže využiť na ďalšie priblíženie sa súperovi. Snažiť sa o to bude Rožánek. Wilcox nemal miesto na základnej čiare a Grazulis chcel posunúť loptu do rohu. Ešte 12 sekúnd má Iskra. Rožánkové manévre. Potreboval by sa aj on chytiť strelecky, to sa nestalo. Ešte ale útočný doskok a Wilcox dá trojku, je to o 11. Tak sme tam, kde sme boli. Cez polčasovú prestávku Svit sa vrátil do zápasu, aj keď možno ho už mnohí odpísali, keď to bolo o 21 bodov pre Nitru. A teraz ešte blok, ktorý parádne si zapísal Matušek a na opačnej strane neskoroval Wilcox, ale 2 body dá Grazulis. No Nitre sa to razom rozsypalo pod rukami. No ešte raz vyzvihneme ten blok Matušeka z predchádzajúceho útoku Nitry. To bol vlastne základ k tomu úspešnému protiútoku. Milan Žiak za 3 body, Nitre teraz nič nepadá. No a Svit sa môže vrátiť do zápasu, už teraz prehráva iba jednociferným rozdielom. Ani raz v zápase hostia nevyhrávali. Od toho sú samozrejme ešte ďaleko, ale Nitra momentálne je trochu zaskočená. Grazulis nemá komu, ukázal sa mu až Bledson. Nechýbalo veľa, mohla to byť ďalšia trojka Svitu ešte. Grazulis dosiahol na ten doskok a Bledson dá 2 body. Tak si to predstavte, už je to iba o 7. Svit je späť v zápase. Ešte, hádam, 3-4 minúty dozadu, to bolo 21 bodov. Žiak vrátil Fusekovi, tento skúsi ponad hlavu, ale kôž nedal. Je to v súlade s tým, čo teraz predvádza v útoku Nitra. A taktický faul Belikova zastaví hroziaci break. No ani ten timeout nepribrzdil teraz Svit. A hostia momentálne sú na víťaznej vlne. Otázne, ako dlho bude Nitra v takomto útlme aj na súperovej polovici. Rožánek predral sa cez Fuseka. Matušek ešte prihral Grazulisovi, tak už to vyzeralo, že Julius Matušek stratil loptu, ešte parádne prihral. Pripíše si aj asistenciu. Už má aj blok na konte a 2 body. Hrá výbornú tretiu štvrtinu, čo teraz Holt za 3 body. Nie, Nitra sa trápi jednoducho v týchto chvíľach, čo teraz ešte Žiak, ale bol to prešľap, takže opäť bude pri lopte Iskra. Nitra už hádam 5-6 útokov po sebe neskórovala. No ak Svit teraz dá kôš, či už za 2 alebo za 3 body, tak to bude iba o 1 kôš. To by to bol povedal na začiatku tejto štvrtiny. Alebo teda
vlastne už po niekoľkých minútach tretej štvrtiny. Svit bojuje aj bez svojho najlepšieho strelca. Teraz je Rožánek pod tlakom, ale zbavil sa lopty. Grazulis pekne našiel Bledsona. Pokiaľ za niečo možno pochváliť Svit, tak je to kolektívny prístup v tomto zápase. Tých asistencií je pomerne dosť. V tejto chvíli 13. A Nitra má dosť asistencií, niečo menej, ale najmä Langley mu sa darí v tomto smere. A najmä v druhom polčase hrajú hráči Svitu nesebecký basketbal. A sú odmenení tým, že prehrávajú už iba o 3 body. Rozhovať bude Holt. Nitra už súrne potrebuje skórovať. Keishon Langley. Pekne teraz môže vystreliť potom, ako Rožánek stratil rovnováhu. Ale ani jemu to tam nepadá. Dnes to nie je zápas Keishona Langleyho, iba 6 bodov, streľba z poľa 1-6. Jeho brat je na tom lepšie. Na strane Svitu už 19 bodov dal Wilcox. Ten na seba prevzal opraty lídra Svitu. V prvom polčase to bol Turner, v druhom teda Wilcox. No a Svit môže pokojne aj vyrovnať v tomto útoku. Ešte v tretej štvrtine. Bledson ale volil strelu za 2 body jednou rukou a do koša nepadla. Rožánek fauluje. Ale z Nitrou evidentne otriasol tento návrat Svitu do zápasu. Toto je trojka, ktorú Nitra veľmi potrebovala, dlho na ňu čakala. Asi to nemohol byť nikto iný ako najskúsenejší hráč na palubovke Milan Žiak, ktorý opäť umožnil to, aby sa domácim lepšie dýchalo. Navyše teraz Svit neskóroval. Langley na Žiaka, ten opäť palí za 3 a dáva Milan Žiak so 6 bodmi za necelú pol minútu. A opäť je to veselšie z pohľadu Nitry a pozrite sa, akú energiu majú domáci. Žiak opäť za 3 a dáva ďalšiu trojku. Tak to sú veci. 3 trojky Milana Žiaka za 40 sekúnd, možno menej. A Nitra vedie o 12. To je neuveriteľné naozaj, ako sa v tomto zápase dejú veci. To je faul, ktorý preruší tú snahu Nitry tento raz. No ale to, čo predviedol Milan Žiak v posledných desiatkách sekúnd, to nepotrebuje komentár. Málo kedy sa vidí takáto strelecká šnúra v tak krátkom čase. 3 trojky v rade, to nie je až také výnimočné, samozrejme je to skvelý výkon, ale že by padli takto v rýchlom slede v rade za sebou, tak to sa často nevidí. No a to je tvrdá rana pre Svit, ktorý bol späť v zápase, prehrával o 3 body. Razom je to o 12 a ešte Langley strieľal trestné body. Teraz pre zmenu zaskočená Iskra tými bleskovými 9 bodmi Milana Žiaka. Rožánek fauluje ho O'Bannon. Budú to trestné hody pre lídra Svitu, dnes ale iba dvojbodového Roberta Rožánka. Ako sa asi musia cítiť teraz hráči Svitu, ktorí sa tvrdo nadreli
na to, aby stiahli 21-bodový náskok súpera na 3 body a potom inkasujú za pol minúty 3 trojky od Žiaka. To musí byť naozaj veľmi nepríjemné. Ale ešte Svit bojuje, samozrejme nič nie je stratené. Stále sme iba v závere tretej štvrtiny. Takmer teraz Nitra o loptu prišla. Bola to už ale posledná akcia tretej štvrtiny, tá teda prinie domácich Blue Wings proti Svitu. Je to o 12 bodov, 69-57. Tretia štvrtina napokon priniesla nerozhodný výsledok, asi je zaslúžený, 24-24 to bolo. Svit stiahol 21-bodový náskok súpera až na 3 body, no ale potom si zobral slovo Milan Žiak, ktorý dal 3 trojky za pár desiatok sekúnd a kompletne zmenil vývoj zápasu. Možno už definitívne v prospech Nitry, ale Will Cox je proti. Ešte si tam pýta faul Američan, ale či sa vráti do obrany. Svit neskladá zbrane, pochopiteľne už ukázal, že sa vie vrátiť do zápasu takisto veľmi rýchlo. Kobe Langley, po ňom Belikov. Na 2 body. Belikov dnes 12-bodový. Tradične spoľahlivý výkon tohto hráča. Will Cox našiel predsa len Bledsona, ale toho nepríjemne bránil Langley. Teraz ide Kobe Langley dopredu. Holt a jeho finta nevystrelil, ale za 3 body. Bráni ho Will Cox. Holt nedal o dosku. Svit tak môže ísť opäť do breaku, ale Rožanek to už pribrzdil. Teraz je tam ale nízky hráč na Bledsonovi, ktorý to hneď využil. I on sa rád tlačí pod kôž, viackrát to dnes už ukázal Xavier Bledson. Teraz pôjde strieľať trestné hody. Sean Langley dáva trojku. Dnes sa mu až tak strelecky nedarilo, najmä spoza perimetra. Toto bola jeho druhá trojka z 5 pokusov. Strelbu z poľa má 2-7. Toto boli dôležité body pre Blue Wings. Tí opäť odskakujú. Zmeniť to mohol Grazulis, ale na dvakrát nedal. Čorožánek za 3. Ten už dáva. Drží ešte Svit v hre. 7 bodov pre Rožánka, toto bola jeho iba prvá trojka, až v 4. štvrtine sa presadil tento ostrostrelec. Na opačnej strane Kobe Langley prihral pod kôš, O'Bannon je faulovaný. Príliš mu nesadol ten výber trénera Krajnoviča, že ho poslal do hry až z lavičky, zvyknutý na trochu dominantnejšie výkony a viac striel od O'Bannona. Dnes v úvodzovkách iba 4 body od neho. Aj trochu nižšia minutáž, možno to má prsty aj nejaké zranenie, nevieme viac. Každopádne nie je taký výrazný Charles O'Bannon, ako sme zvyknutí na strane Nitry. Ale si polepší trestnými hodmi.
Turner zhadzuje na Rožánka, ale to nebolo dobré riešenie. Rozohrávač Svitu sa iba za loptou pozrel, ale nedosiahol na ňu. A teraz je tu navyše mismatch. O'Bannon. A Fusek dopikol loptu do koša. Začína to vyzerať so šancami Svitu čoraz horšie. Opäť je to o 14 bodov. No ale ak naozaj Nitra ten zápas vládne, nechcem predbiehať, tak nie je sporu o tom, čo bol kľúčový moment zápasu. A síce 3 trojky Žiaka v priebehu niekoľkých sekúnd. Teraz ešte Svit bojuje. Ďalší kôš dal Rožánek. Na opačnej strane ďalekonosná trojka nepresná, ale Svit si nedoskočil loptu pod vlastným košom a píka za to. Presné hody budú nasledovať. Vidíte, že aj Wilcox je frustrovaný poriadne. Asi najlepšie vystihuje výkon Svitu dnes slovo nekonzistentný. Sú tam veľmi dobré momenty hostí, kedy je ich plná palubovka, ale sú tam aj veľké výpadky v ofenzíve aj v obrane. Aj preto Nitra celý zápas vlastne neprehrávala. Tak O'Bannon, odkedy som ho spomenul ako neúplne výrazného, tak hrá dôležitú úlohu. Na konte už 8 bodov. Už toho musí mať aj Rožánek plné zuby dnes. Odbehal minúty aj za Benjamina. Bledson. Ešte má 1 sekundu, ale bol tam v obkolesení dvojice hráčov Nitry. A napokon uplynul už limit 24 sekúnd. Wilcox teraz niečo reklamuje, ale bude mu to málo platné. Aj on dnes robí čo môže, 21 bodov dal. Dvojciferný je aj Bledson, 10 bodov, ale strelba iba 2-9. Grazulis 10 bodov, 12 Turner, ale v druhom polčase je úplne nevýrazný, nedal ani bod. No a zo zvyšku hráčov na chvíľu zažiaril Matúšek, dal 2 body. Turza iba 2 body. Tu to nestačí, Fusek smečuje. Nitra sa každým košom približuje k víťazstvu. Ale teraz to dostal. Doslova pretlačil do obruče Bledson. Otázne, či tam nedostal technickú za tú oslavu. Aj si dovolím tvrdiť, že áno. Či už to bola oslava, alebo sa zúrivo obratil na rozhodcu s tým, že chce faul. A to sa už samozrejme história pýtať nebude. Je to bod pre Keishona Langleyho zadarmo. No a pokiaľ Svit nepredvedie niečo podobné ako v tretej štvrtine, kedy sa bleskovo takisto vrátil do zápasu, tak je už o výsledku rozhodnuté. Ale uvidíme. Ešte 5 minút pred nami a nejaké drobné. Kobe Langley. Pekne nafintoval Rožánka a dáva 2 body. Nitra opäť vedie o 19, už to bolo o 21. Potom iba o 3 body. A po 3 Žiakových trojkách o 12 a teraz už teda je ten rozdiel naozaj dosť komfortný pre domácich. No, vyzerá to na ďalší timeout. Necelých 5 minút ešte budeme hrať v štvrtej štvrtine. Nitra vedie nad Iskrou Svit o 17 bodov, 85-68.
a má všetko vo svojich rukách. Sviduš ale ukázal, že má naozaj bojovú náladu. Stále ešte môže zdramatizovať duel. Ale Turner bol pod tlakom hneď po vyhodení. Turner bol rýchlejší ako Fusek. Ale tá energia tam jednoznačne bola väčšia zo strany domácich. Rožánek na Wilcoxa. Ten páli z veľkej diaľky za 3 body a dáva. Wilcoxová už dnes tretia trojka zo 4 pokusov, 24 bodov na jeho konte. No a teraz Foltín stráca loptu. Už tam poslal Krunoslav Krajinovič aj viacerých mladých hráčov. Je tam aj so šestkou Martin Chlupis. Takisto teda Foltín. Ale nemusí panikáriť Žiak. Prepačte, Rožánek samozrejme. Wilcox zdvojený. Grazulis ale vynašiel. Jendrichovský dá 2 body napokon. Tak aj z ťažkej pozície skóruje mladý hráč v drese Svitu. Jeho prvé body v zápase. No a Svit ešte bojuje, naozaj. To ale mohla zlomiť už teraz, pretože trojku dáva Charles O'Bannon. Má už 11 bodov a to je kôš, ktorý už to výrazne znepríjemní Svitu. Wilcoxov výskok bol už navyše. Chcel si vyšľapnúť trochu na Fuseka, rozhodcovia to upokojujú. Faul bol pískaný ďaleko predtým, ale vieme, že koše po pískaní to sa v basketbale nenosí. Striedanie na strane domácich. Foltín ide na lavičku. Nechce ponechať Krunoslav Krajinovič nič na náhodu. Ani v posledných minútach predsa len Nitra víťazstvo potrebuje. Nie, že by Svit ho nepotreboval, ale najmä v prvej štvrtine domáci ukázali väčšiu túžbu, väčšiu energiu. V konečnom dôsledku práve tá prvá štvrtina asi bude rozdielová. Wilcoxova ťažká strela za 3. Nitra bude trestať O'Bannon a jeho smeč. 90-73. To už Svit prakticky nemôže stihnúť. Hráva o 17 bodov. Rožánek. Bol tam napokon asi faul. O'Bannon chce strieľať za 3 body z tranzície a dáva. Je to o 20 bodov. Oleg Melevčenko si ešte vyberá oddychový čas, ale Iskra Svit je na pokraji ďalšej prehry. Oddychový čas. Po ňom jeho tím chce ešte aspoň skorigovať tú rodiacu sa prehru. Toto ale nepôjde. Matušek stratil loptu a skóruje na opačnej strane. Nitra z rýchleho protiútoku. Presadil sa Ladislav Gergely. Pre ňoho prvé 2 body v zápase. Tréner Krunoslav Krajinovič dal už priestor všetkým hráčom. A je tam aj Ondrej Kapustík. Takže naozaj nie, je to samozrejme Gergely, takže už iba Ondrej Kapustík nedostal priestor. Inak všetci hráči zapojení trénerom Krajinovičom. Na opačnej strane Oleg Meleščenko nevyužil Konora Miškoviča a Daniela Blaška. Ale už tomu asi nič nebráni.
teraz už je tam spomínaný hráč Nitry, mladý Ondrej Kapustík s číslom 11, takže Junoslav Krajnovič už dal priestor všetkým hráčom, samozrejme nemá prečo vyťažovať ďalej svoje opory. Nitra tento zápas už zvládne. Otázne je, či domáci nastrieľajú 100 bodov. O to sa ešte môžu pokúsiť. Na palubovke naďalej je Kobe Langley. Pustík. Lupis. Vracia Langleymu. Pekne teraz Langley prihral, škoda, že to nebol Kôž, ale Gergely. Ešte loptu získal pre Nitru. Lupis ide do koša, ale bol už bez lopty. V zásade čistý zákrok Svitu, ale už iba 7,5 sekundy má Nitra. Minúta a pol zostáva do konca štvrtej štvrtiny. Nitra Blue Wings s určitosťou tento zápas vyhrá. Ešte asi pískaný faul. Už môžeme pomaly bilancovať aj strelcov zápasu. Napokon až na 16 bodov sa dostal O'Bannon. To všetko stihol vlastne v štvrtej štvrtine. O jeden bod viac dal Kobe Langley, 17. Za domácich ešte dvojciferný Keishon Langley, 12. To je ďalší kôž. 19 bodov pre Kobeho Langleyho teda. 12 bodov dal Belikov, 13 Fusek, ešte aj 9 doskokov. Ale double-double to asi tesne nebude, pretože Fusek už asi na ihrisko nepôjde. Ešte z lavičky 9 bodov Milan Žiak. To je asi hrdina stretnutia, napriek tomu, že má v úvodzovkách iba 9 bodov, ale stihol ich expresne rýchlo. No a na strane hostí 24 Wilcox, 14 Bledson, 12 Turner, 10 Grazulis, 9 Rožánek. Ale aj 19 strát Svitu. To je ten najväčší rozdiel medzi oboma týmami. Aj na doskoku sa napokon zrodila prakticky remíza. Nebola tam výraznejšia prevaha jedného či druhého týmu. Nitra lepšie strieľala, ale Svit na tom nebol tak zle z poľa. Ja stráca loptu Harabin. Beží už posledná minúta. Tak čo, podarí sa Nitre dať stovku? Chlupis sa o to mohol postarať. Strieľal za 3 body, ale nedal. Nevieme presne, koľko je teraz do konca štvrtej štvrtiny. Ak je to tých 25 sekúnd, tak Svit ešte nebude môcť hrať do konca a je to napokon takmer 30, takže platí to, čo som povedal, že Svit ešte bude strieľať. Jendrichovský ide pod kôš, bude strieľať 2 trestné hody. A potom už Nitra teoreticky zakončovať nemusí, uvidíme, či sa pokúsi predsa len o tú stovku. Jendrichovský si takisto ešte trochu vylepší štatistiky. Táto lopta išla do autu od Matušeka. Svit má ešte záujem získať loptu. Nechce to nechať Nitre úplne zadarmo. Ten prechod na druhú polovicu, na vlastnú polovicu. Pustík to ale zvládol a napriek tomu ale loptu prišiel a ešte fauluje Jendrichovského. Ak Nitra chcela dať tú stovku, ale to sa nepodarí. Zrejme. A keď stále sa to podarí, vlastne môže, lebo bez ohľadu na to, čo teraz robí Jendrichovský, tak Nitra ešte loptu dostane. Musel by tam byť útočný doskok.
Ale zápas sa už hodnú chvíľu iba dohráva. Je jasné, že Nitra zvíťazí. A takmer to predsa len bol ten útočný doskok. Bobby Langley ešte to rozohrá a tú stovku predsa len Nitra mohla dať. Pálil Kapustík za 3 body, ale neúspel. Doskočil Bledson, ten sa ako posledný dotkol lopty, podanie rúk trénera Krunoslava Krajnoviča a Olega Meleščenka. Na znak konca zápasu, ktorý Nitra vyhrala nad Svitom 97-78,